Poďme sa pozrieť na ďalšiu vlastnosť kvadratickej funkcie. Ďalšia vlastnosť kvadratickej funkcie je monotónnosť. Čo to znamená a ako na to prísť? Monotónnosť. Monotónnosť znamená odpovedať na otázku, kde je funkcia rastúca alebo klesajúca. Čiže odpovedáme na túto otázku, kde funkcia rastie, alebo kde graf funkcie rastie a kde klesá, keď sa pozrieme na ten graf. Ja si ho skúsim takto skopírovať. Musím to vybrať tak, aby som tam nemal iné veci, lebo mi to tam s tým prelezie. No. Ale no, to mi trošku nevyšlo. Takže chvíľku. Copy. OK. Paste. No dobre. Takže. Máme tú parabolu, ktorú sme si zobrali z tej súrenicovej sústavy. A teraz, kde funkcia rastie a kde klesá? Keď sa pozrieme do grafu, tak je to zrejme. Keď vystrelíš pomyslenú lepkavú guličku z minusových hodnôt na x-ovej osi a tá gulička bude letieť vlastne zľava do prava, vzhľadom na to, ako sa na to pozeráme, tak ona sa nalepí na graf tej funkcie a vzhľadom na pozorovateľa tá gulička začne klesať, lebo ona bude kopírovať stúpajúce hodnoty po osi x a tým pádom tá hodnota na y-ovej osi sa bude meniť na základe toho, ako sa gulička hýbe po tej krivke. No a vzhľadom na pozorovateľa gulička najskôr klesá a v istom momente začne rásť. Takže je možné, že na nejakom intervale táto funkcia klesá a na nejakom intervale táto funkcia rastie. No, takže poďme to najskôr tak nejak postupne. Iba, že by najskôr dajme klesajúcu. Klesá na dvojbodka. A keď si napíšeme všeobecným vzťahom, čo to znamená, že je klesajúca funkcia, keď vybereme dve rôzne x a jedno je menšie ako druhé, napríklad tuto zoberieme x1, tu zoberieme x2, oni sú menšie. A znázorníme ich na graf, tak z toho nutne potom vyplýva, že tieto body, ktoré tu zobrazíme, a oni sa potom zobrazia na os y, napríklad sem a sem, a bude to v tomto prípade f v bode x2 a v tomto prípade f v bode x1, tak je evidentné, že f v bode x1 je väčšie ako f v bode x2, lebo je vyššie na tej y-ovej osi. To znamená, z tohto bude vyplývať, že funkčná hodnota v bode x1, v tom pôvodnom prvom, bude väčšia ako funkčná hodnota v bode x2. Hej, čiže tie znamienka sa otočia. Tie znamienka sú otočené, najskôr hodnoty x sú menšie, to znamená prípad od prípadu rastú, ale zároveň počet štvorčekov sa zmenšuje. Čiže to ide týmto smerom dole ako keby. Hej? Čiže gulička ide takto, x sa zväčšujú, ale zároveň ak gulička ide takto, tak y sa zmenšujú. Hej? X sa zväčšuje, y sa zmenšuje. Takže máme tieto dva body. No, tak keď si to skúsime konkrétne pre nejaké číslo. Skúsme napríklad za x dosadiť minus 5, je menšie ako minus 4. To platí. A z toho musí nutne platiť, že aj funkčná hodnota v týchto bodoch je v tom vzťahu, ktorý sme tu napísali. A funkčnú hodnotu vypočítame dosadením do tohto vzorca, do toho predpisu, na ktorý sme prišli. Čiže máme minus 5 na druhú, minus 2x4, lebo tam máme, 2x5, má byť väčšie ako minus 4, to celé na druhú, minus 2x4.
Skúsime to vyčísliť. Čiže minus 5 je menšie ako minus 4, to musí byť toto. 25 minus 10 musí byť väčšie ako 16 minus 8. Toto je 15, je väčšie ako 8. Skutočne to platí. A keby sme zobrali všetky možné verzie dvojíc z nejakého tohto intervalu konkrétneho, tak naozaj funkcia bude klesať. A zistíme to až potiaľ, kde je vrchol tej paraboly. Čiže tá klesajúca funkcia bude na tomto intervale táto oblasť. Táto oblasť bude tá klesajúca časť s tým, že aj ten nulový bod alebo ten vrchol tam patrí, pretože ten vrchol je ten posledný bod toho intervalu klesania. Čiže táto funkcia klesá na intervale, kde x patrí od minus nekonečná po súradnica vrchola je minus 1, teda ten minus prvý prípad. A on tam patrí. Čiže tá parabola klesá na tomto intervale. Všetky dvojice x, keď vezmeme z tohto intervalu rôznych, tak spĺňajú tú počiatočnú podmienku, ktorá musí byť splnená pre klesajúcu funkciu. Dajme teraz rast. Rast je na dvojbodka. Matematicky zapísané to, že rastie, znamená, že ak zoberieme dve rôzne x, x1, x2, tak v tom prípade aj funkčné hodnoty musia byť v rovnakom vzťahu, čo sa týka veľkosti. Čiže funkčná hodnota x1 musí byť menšia ako funkčná hodnota x2. A skutočne, keď zoberieme za x-ové hodnoty napríklad jednu jednotku a dvojku, tak oni sa zobrazia do nejakých bodov a tie body sa zobrazia do iných bodov na y-novej osi. Čiže tieto body sú tu. Čiže, keď to zapíšeme pomocou čísel v tejto chvíli, za x1 sme zobrali jednotku, to je menšie ako dvojka, tak potom funkčná hodnota x1, teda tej jednotky bola trojka, je menšie ako funkčná hodnota x2, to bola dvojka a síce tu je 8. Skutočne to platí. A keby sme zobrali ľubovoľne tieto dva body, z tohto intervalu tu, aj s tým vrcholom, tak zistíme, že funkcia na tomto intervale rastie. Čiže x bude patriť, vrchol je v minus jednotke na x-ovej osi, to znamená minus prvý prípad, a ide to až do nekonečna. Čiže funkcia rastie na tomto intervale na základe tejto matematickej podmienky. Dosť v tom pomôže práve vrchol, ktorý určuje tú hranicu toho, pokiaľ funkcia rastie, klesá, alebo naopak, pokiaľ je tá parabola otočená dole hlavou.